Mám tu dve ranné vtáčatá. Ach, Erika, keby som vedela, aké je to na tej našej izbe. Pravda, Katerína. No a aké máme dneska kone? Ty, Ela, si vezmi Kiru a... Katerína, ty si môžeš zobrať Fenixa. Ďakujeme a ozaj vieme, že odfúklo tabulky, takže vieme, že dneska máme cross country a bohužiaľ mám asi ja službu. No tak úprimnú sústrasť dela. To je nič. Už asi nič, že? No nič, fakt. Dobre, ozaj, kto je Kira? A kto je Fenix? To je taký nový. Fenix je taký mladý, biely Andalusan a Kira je taká mladá, fríska, športovná kobila. Aha, a dneska je cross country zjavne. Dobre, čau Erika. Čaute, babi. No, dievča, poď. Krasavička. Erika, ona si nechce dať to sedlo. Čo mám spraviť? No tak choď bez sedla. Super. Môžem ísť bez sedla. Ja milujem chodiť bez sedla. A ty? Ja tiež preferujem horsfinčík. Ako je to super. Ja milujem horsfinčík. Tak poď, Fénix, ideme. Vole. Dneska je nejako kosko. Jaj. Ona sterní Kataríny do sedla. Erika, kde ťa máme čakať? Pri dráhe. Ďakujeme. Keď si všetky holky nasedlali kone. Na dráhe. Ako sa ti páči, on páči na Kire? Je v pohode, úplne kľudnočka, nádherná je. Úžasná. Ty máš nejakú novelu? Áno, volá sa Kira. Nádherná. Ja už idem. Ty máš nejakú novú? Vieš čo? Aj Wendy má, tak jej závidím. Ale vieš čo, jak sa volá? Snowman. A vieš čo? To je taký starý páprda, že až. Nehovor starý páprda, tak či tak je nový na ranči. A ja musím zase trčať s nejakým starým bláznom Diegom. Diego je podľa mňa super. Stella, ty si už na ňom niekoľkokrát jazdila. Ja na ňom idem po prvýkrát a už teraz sa mi nepáči. Diego, prestaň. Zlý kôň, zlý. Dobrý. No, tak toto na ňo funguje. To na ňoho v živote nefungovalo. Z ničoho nič na ňoho, hej? Bože, konečne zase sedím na Catherine. Ty si ju strašne chcela? Aj hej, vieš čo, ona je super na cross country. No poď, za chvíľu sa začína tréning, tak poď. Idem. Ako sa ti zatiaľ jazdí na Snowmanovi? Nie je zlý vôbec. No. A už asi nič. Koľko má vlastne on? Za chvíľu 19. No tak to už je poriadne starý. No, to mi ver, vedie pomaly ako slimák. Tak dievky, vítam vás na dnešnom cross country tréningu. Hádam sa tešíte? Nekať sa, Erika, jasné. No tak to dúfam, lebo pani Vilová si vás príde pozrieť. Ak to dám na jedničku, tak mi dá trénerskú licenciu, takže sa prosím vás snažte. A ešte ma včera večer napadol taký nápad, že čo keby sme si dali také závody. Závody, jasné, ja by som chcela. Tak to hlasuj za závody. 1, 2, 3, 4, 5... 8 z 10, takže asi vyhrali závody. Samozrejme, ja budem ohľad brať na tých, ktorí nie sú skokovo zameraní. Takže, dráha je úplne jednoduchá, primitívna. Začína sa od tej prekážky s tými stromčekami, áno? Potom následne prejdete na túto zelenú. Na ďalšiu zelenú, kvázi taká ako keby kombinácia, ale nie je to kombinácia. Potom na ten múr, na ďalší múr a na túto poslednú fialovú prekážku, ktorá je hneď za mňou. Aľo, kamera. No, tak pôjde sa načasiť tak, že ja vám stopnem čas. A jasné, budem stopovať iba čas tým, ktorí závodia buď cross country, alebo ten parkour. A samozrejme, ak by ste chceli aj tí nesúťažiaci tieto disciplíny, tak ja budem brať na vás ohľad a budem proste brať na vás ohľad. Takže túto ľahkú
takú zostavu nám ukáže prvá. A môžeš ísť, Gabča. Chceš ísť na čas? No, jasné. Dobre, poď. Ja sa postavím tak ďalej. Tak 3, 2, 1. Nezabiť sa, pozor, štart. Poď, na poli. 11 hodina, to je zatiaľ dobre, poď. Brzdi. Ja ti to takto zhrniem. Na westernovú jaskyňu 11 hodina prekážka zo 6. To je po mňa super. Aj časovo si bola OK. Takže podľa mňa si môžeš trúfnuť aj do prvej 5, aj do prvej 6 možno. Tak to je teda prekvapujúci výkon. Tak Gabča na svoje miesto. A teraz nám pôjde tiež taká menšia povaha. Podivet. Aj paráda. Chceš ísť na čas alebo nie? Takže ak nepôjdeš na čas, tak sa nezapojíš do súťaže. Vyskúšam. Dobre, idem ti napraviť tú prekážku, ktorá zhodila ona. Pripraviť sa. Nezabiť sa. Pozor. Štart. Poď Nela. Nela, trošku pomalším tempom, prosím ťa. Ja padnem. Nela. Nela, pozor. Nevadí, chceš druhú možnosť. Jasné, Rika. Tak pozor, štart. Drž sa. Nič sa nestalo, Ivet? Nie, nič. Stávaj. Chceš pokračovať? Už nie. Dal som tomu druhú šancu, ale Nela je ako z divých vajec dneska. Dobre, tak choď na miesto. Takže prvý súťažiaci, ktorou čistou náhodou vypadol. Dobre. Prekážka napravená. Teraz koho by sme dali? Sa tak na vás pozerám. Už môžeme aj navyšovať jednu prekážku. A pôjde Míša. Tak. No paráda, ja a Diego to dopadne. Míša, na čas alebo nie? Na čas. Dobre, pripraviť sa. Pozor. Štart. Toto bola letesnotka. No, ale dobre, Míša. Nie úplne najlepší čas. Snažila si sa a bez 0 hodinných prekážok. Ale tým časovo by asi bola Gabča na prvom mieste, ale chýba mi asi ty. Takže koho by sme dali na to prvé miesto? Ja asi Míšu. Gratulujem ti, Míša. Ďakujem, Gabča. Toto video má ešte 8 minút a ja som stihla iba 7 pretekárov. Teda iba 3 pretekárov, takže dosť prúser. Teraz túto drahu by mohla ísť napríklad Bieta, poď. Časovo alebo nejdeš na čas? No jasné, že časovo. Ja idem vytrieť všetkým rybník. Pripraviť sa, pozor, štart. Poď Kavaluna. Kavaluna, pozor. Neboj sa, pokračujeme, poďte rýchlo. Všetkým ideme vytrieť rybník. Opa. Bieta ako fakt bez urážky. Toto je parkurant. Od teba som čakala najlepší výkon. Nevadí. Dobre, ďalšia sa prichystá. Domča. To tu už trošku navýšime. Nadarí ti. Časovo alebo nečasovo? Časovo. Dobre, pripraviť sa. Pozor. Štart. Toto bol trošku spomalený záber. Ela, toto sa dá čakať, teda Domča, toto sa dá úplne čakať od parkuranta. Nezhodená prekážka, síce tam tá bola úplne iba ledva. Môžete si pozrieť dozadu aj záber, ako to bolo ledva.
A čas bolo mňa úplne vynikajúci, super. Ja by som ťa hneď teraz šupla na prvé miesto. Ďakujem. Super, Domča, ďakujem. No neposer sa, vieš čo. Moja, vieš čo, ty sa neposer. Ako ja viem, že si chcela všetkým vytrieť rybník, to si predsa ty. Ale proste, toto od parkuranta, no, toto som ešte v živote nevidela. Dobre, poď Amanda, ideš. Časovo alebo nie? No, asi už poznám odpoveď časovo. No, máš pravdu, Erika. Pripraviť sa, pozor. Start. Na dostihára ešte lepšie ako tam tá bieta. Zase Amanda, musím pochváliť, úplne super. Nezhodená prekážka, zase tiež bolo niekoľko prekážok, ledva. Prepáč, že už si musím vydýchnuť. A mala si aj cross country konia, čo bieta nemala, ona má dostihovú kobylu. Takže, ale no, musím ho zhodnotiť dobre. Erika, veľmi ďakujem za takúto pochvalu. Prichystá sa Wendy a už ťa aj zvyšujem, keďže si cross country jazdkyňa. A nedáme si takú odvetu, keďže už nám zostali iba 2 parkurantky a 2 cross country? Že vy 2 ste v tíme a parkurantky sú v tíme? Jasné. Dajme. Dobre, tak prvý tým začína určite cross country, keď už som povedala. Potom pôjde Fénix, potom pôjde nakoniec Stella ako zo cross country týmu. A ako čerešničku na tom torte si dáme Kiru a Elu. Jasné? OK. Pripraviť sa, pozor, štart. Poď. Wow. Toto je posledná, dáme to. Snowman. Tesné 2 zhodené prekážky, ale fakt najlepší z časov. Ja by som ťa normálne dala aj na 3. miesto, ale keďže máme ten battle. Asi celé toto vyhrala Amanda, lebo mala najrýchlejší čas, takže gratulujeme Amande. Ale teraz je medzi vami battle, takže uvidíme, kto to vyhrá z battlu. Či parkuranti vyhrajú cross country, alebo cross country vyhrajú cross country. Pripraví sa Katerína a Fénix. Pripraviť sa, pozor, štart. Toto bolo tesne, poď. Dobrý Fénix. Super, dobrý čas, zatiaľ vyhráva parkour tým. Poď Stella, ty to ešte možno zachrániš. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Stella, ty si topka. Ďakujem. Veľmi dobre si to opravila, zatiaľ ste na prvom mieste, porazili ste Katerínin čas. Super. Teraz už iba prehovorí Kira a Ela. No, tak to sme zvedové, ako my prehovoríme. Tu mám malého diváka, aby ste chceli vedieť. Moju sejgru už ma otravuje aspoň pol hodiny. Ak počujete divné zvuky, je to sejgra. Kira, neboj sa. Pripraviť sa, pozor. Štart. Ela. Ja neviem, čo mám na to povedať. Super. Tak, ja už mám výsledky v hlave. Poďte sem obidva týmy. Sú tam rozdiel iba 2 body a asi viete, kto vyhral. Jasné, parkour tým, keďže Wendy... Bum? Keďže Wendy tam zhodila tie 2 prekážky. Stella, bohužiaľ áno. Ale ty si dokázala, že ty si v tom cross country proste jednička. Že ty si taká tá naša iskrička ranča, že ty sa nikdy nevzdáš, že ty si dobrá. Taká aká si.
A Vendita má ešte toho, čo doháňať, ale tak či tak je super. Videli sme najrýchlejší čas. Trošku o 10 sekúnd rýchlejší, ako mala Stella. Takže ty budeš zase naša časová jednička. A vy dve, fakt veľká poklona. Váš prvý Summer in Horse Paradise úplne super. Chválim vás. Ďakujeme. No a pani Vilová vidím, že sa neukázala. Ema, počuješ ich, aký je odposluch? Neviem. Hovorí, že parkouristky sú jednička, alebo Stella je jednička. Ale tak stadiaľ toto vyzeralo, že je dobrá lektorka. Podľa mňa jej dám ten certifikát, alebo tú licenciu. Vyzerá byť dobrá. Ďakujeme za zliadnutie tohto videa. Vidíme sa zajtra na štvrtovni. Čaute.